Príjemnú nedeľu. Začína sa okienko do literatúry, tínedžerská verzia. Autor anonymný, fikcia inšpirovaná skutočnými udalosťami. Osobný komentár. Som hlboko frustrovaný. Počúvam pri varení politickú diskusiu v politike na teátri. Diskutuje pani poslankyňa z opozičnej strany a pán poslanec z koaličnej strany a som znechutený z toho, ako poslanec koalície zastáva vyjadrenie nášho premiéra o hrádze proti progresivizmu a hovorí, že to nie je hrádza proti ľuďom, ale vraj proti ideológii a že budú hľadať zhodu aj medzi inými stranami, aby hodnoty, ktoré oni podporujú, boli zakotvené v Ústave Slovenskej republiky. Samozrejme, ako správny rozdeľovač spoločnosti a vytvárať strachu nezabudol spomenúť aj nejaké tie príklady ako manželstvá pre všetkých alebo adopcie osôb rovnakého pohlavia, ako by to bolo stelesnenie satana. Opozičná poslankyňa argumentuje, že to je len zásterka. Zástupné témy miesto toho, aby sa riešil rozpad právneho štátu, kolabujúce zdravotníctvo či odchod mladých do zahraničia. Nikdy som si to neuvedomoval. Až teraz, ako som sa aj ja nejakým spôsobom podvedome odčlenil od spoločnosti, nevidel som a ani teraz úplne nevidím svoje miesto na Slovensku ako plnohodnotný člen. Teraz si však uvedomujem, že to moje sugerovanie si takýchto myšlienok nie je na mieste. Zároveň cítim veľké zúfalstvo. Chcú zakotvovať manželstvo muža a ženy do ústavy ešte viac, aby to bolo ťažšie v budúcnosti meniť. A na čo? Je to odporné a extrémne nezodpovedné.